Progresívec je človek, ktorý je ochotný obetovať tvoju slobodu a slobodu tvojich detí za uskutočnenie vlastných utopických predstav. Progresívec sa oháňa vedou, ale zároveň šíri tie najväčšie hoaxy a bludy v histórii ľudstva. Progresívec je veľmi často neznášanlivý a vulgárny, no zároveň žije v presvedčení o vlastnej tolerancii a dobrote. Je to človek, ktorému prekáža plastová slámka. Ale masové explózie jadrových bomb by toleroval. Je to tiež človek, ktorému prekážajú hračkárske zbrane. Ale tie skutočné neváha pokojne platiť aj z vlastného vrecka. Je to presne ten človek, ktorý má hysterický záchvat z toho, ak vlastnému dieťaťu dáš po zadku. Ale ak mu dovolíš sa do konca života zmrzačiť, tak ti bude tlieskať. Progresívec je človek, akým v skutočnosti nikto nikdy nechcel byť.